Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Mr. Hops Playhouse 2. Jednotku sme hrali, ale toto je 2 HD. Keď chcete, napíšte do komentáru, že chcete aj jednotku HD. Čo si hovorila? Čo si škala? Začíname hru už. OK, takže takto utekáme. To je dačo v dverách. Cože? Nechápem. Aha. Oh my gosh. Ľudia, hrajeme hru. Už hrajeme Mr. Hops Playhouse. OK, tu sa môžeme skryť. OK, tak tu pôjdeme, tak sa budeme skrývať. OK. Chápem. OK, tak tu pôjdeme dole po schodách. A ideme tu do... Ľudia to ste nevideli. Zase tu dvere sú zamknuté. Ideme do týchto dverí, čo tam bude. Kojna. Kojna nám na dačo asi budú. Asi na dačo budú. Ľudia, ideme tu. Kojna. Teraz kde mám ísť? Neznám. Idem náspak. Mr. Hops. Oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Zdrhaj ty. Esther, we are trying to sleep. Doriti. Toto je 2, ja. Oh. Trojku nebude, no trojku nemôžeme ani hrať, ale 4 si zahrajeme. You woke us all up again. Did you have a bad dream again, Esther? It's not just a bad dream, Isaac. It's the same dream, over and over again. Nice. Maybe it means something. Maybe it means you're going crazy. Hey, ty si crazy. Not crazy, Molly. Here you are, kids. More things for you to make a mess with. New toys. Čo si kameň? Julka, no čič, ľudia, v 2 sú kaceny, hej, v jednotke neboli kaceny, ale v 2 sú kaceny. I've seen this before. To ty si to videla, no. Quite creepy looking. No, they're not. They're adorable. I'm going to call mine Miss Bow. I'll call mine Mr. Stripes. What are you going to call yours, Esther? Mr. Hops. Mr. Hop. No tak kámoška ja. Dobrá, už začínam a hraja. OK, no problém. Pochopil som, že už začíname hru. More, škotu teba. Hide and seek, OK, takže hide and seek ideme hrať. Až ja, bo ja neviem. Oh my gosh. Fight. Kámo, zase reklamy, ty vole. To už... Zase. Find Molly and Isaac. Však oni boli pri tebe. Budem už sprintovať, bo ja na to nemám. It means you're going crazy. Už som si to zapísal. Oni kde sú? Kde je Molly? Esther, down here. Som sa posral. OK, takže down here. Poď sme tu. Down here. A jaká strava? Práva či ľava? Idem do pravej. Či do ľavej? Zase idem si po vás. Tužce. Finally. Do you want to play hide and seek with us? No, jasne si to vedel. You can see Esther's big head from anywhere. You are so funny, Molly. Yo! Don't forget beautiful and clever. You go count by the lift. We will hide in the library. Čo? Ja som teraz povedal, aké kde sa budú schovať, či. A ja neviem, čo je to taká kamarátkovina. Ľudia, vy toto znáte, že to je? Ja nechápem. Kde mám ísť? Idem tu hore. Tu dá kde, nie? Tu do library mám ísť, či? Tu dá kde? Ja neviem, paper. No kúkaj tu, bra. Bra. Aj, kúkaj.
videla som na boku, tam mám ísť tu. Teraz asi doprava. Ja neviem. Soldier na mňa spadne, nie? Soldier. Ešte tu hore. Ešte tu mám ísť. A tu mám ísť počítať si dze, ja nie... Tak tu určite nemám spočítať. Ľudia, kde mám ísť? Lebo viete čo, ja si stiahnem tú staršiu verziu, lebo tam mi bude ukazovať aj kde mám ísť, takže počkajte. Takže vítajte späť ľudia. Už mám tú staršiu verziu stiahnutú. A pokračujeme v natáčaní. Just as I was. To bolo aj na začiatku tej... Ľudia, ideme utekať zase. Ideme tu... A tu mala byť skojna. Takže je to zmenené. OK. A ľudia, poďte, vidíte, tu by som ťukol tu, jak toto tu ide. To by mi ukázalo, kde by som mal ísť. A tam to neukazovalo. Chápete? Chápete, dobre. To môžeme utekať. Kam ja som to tak nepreskočil. Toto sú zamknuté dvere, jak boli aj predtým. Sú otvorené. Toto môžem potlačiť, toto už viem. Máme prvú coinu. Alright, Fortnite, dusi pro víťazství jedu sola, dula, squady. A tu mi vyskúšam utiecť. Ideme normálne. Teraz pôjdeme normálne. A začneme utekať ľudia. Mu sa nedá utiecť. Tie ľudia to sú ceny a v jednotke tiež neboli. A v jednotke neboli. Keby trošku boli, no. Iba kúščok. Ľudia by z toho Playhouse 2 má tiež viacej endingov. Did you have a bad dream again, Esther? It's not just a bad dream, Isaac. It's the same dream, over and over again. Maybe it means something. Maybe it It means means you're going crazy. I am not crazy, Molly. Here you are, kids. More things for you to make a mess with. New toys! Ľudia, toto traja nás budú zabíjať dvojky. Kamo, to mi v jednotke by stačilo iba Mr. Hobbs. A nie, kamo, teraz, že tam bude... Toto symboly budeme musieť zbierať, aby sme dostali secret ending. Seen this before. Lenže ja neviem, kde sú, takže ja sa to potom kúknem na YouTube a Mr. Playhouse bude mať... Mr. Playhouse 2 bude mať viacej časti, hej, to si... I'll call mine Mr. Viete, Stripes. alebo What are you ľudia, going to call možno yours, bude Esther? môcť natáčať. Mr. Hop. Počkajte. Zase reklamy. Couple Move 3D Online, to čo je za... dobre, tak to... dobre. Hide and Seek. Ok, už hrajeme, vidíte? A toto to netreba týkať, keď idem na to, aplite sa, vidíte? Budem to držať, aplite, ak mi to ukazuje, kde mám ísť. Vidíte? Tu dám. Vidíte, ja to mi ukazuje, či idem dobre alebo zle. Počkaj. Neviem, ale tady mám ísť, neviem, čo mi to... Neviem, čo mi to ukazuje zle. Lebo idem dole, chápete, ne? Tu a to, preto mi to ukazuje teraz dobre. Chápem. No ľudia, chcel som vám to povedať, no. Že ja by som možno...
finally. Do you want to play hide and seek with us? That wouldn't be fair. You can see Esther's big head from anywhere. You are so funny, Molly. Don't forget beautiful and clever. You go count by the lift. We will hide in the library. No proste ľudia, ja by som mohol natáčať aj trojku, ale to na niečo mobile. Ale ja by som musel môj mobil držať. Takže natočím možno trojku, hej. No a teraz ideme hrať. Už normálne. Tu by som tak kde mal ísť. OK, tak tade. Ja som tade išiel, či? Ja neviem. Čo sa to tak zdvihlo, bro? Ja neviem, kde mám ísť. To mi vôbec nepomáha. Ľudia, to mi vôbec nepomáha toto. Som myslel, že to bude také lepšie. Oni už sa skryli? Nie. A to kde ja mám ísť? Ja som mal ísť celý čas za nimi. 3, 2, 1. Coming! Ready or not? Mr. Hop, you wait here. OK, ideme ich hľadať. Ľudia, to je dobre, si takto si pomáham. Nie. Dobre. Dobre, takže oni tu tak, kde tu mi ukazuje, že už nič. Takže ich teraz budem musieť nájsť sám. Už neukazuje. No prvne, tak to bude tu. No. To čo do tých plišákov naťuknúť? Ne. Jau, kojna. Máme ísť asi tady. Tak nie no. Tu je chlapec. Oh, not there! To je not fair. Juj. Si sa naštval, chlopče, dajak. Jau, a už iba ju musíme nájsť, ľudia. A to tá bude. A to tá neviem, kde bude. No podľa mňa teraz otvoria to tie dvere, ona tam bude. A však nám tu neboja. As usual, I was the best at hiding. I don't think you're allowed to move to different hiding spots. It's not fun playing with a cheat. A cheat? You two are lucky I am even playing with you right now. Can we please keep the noise down? Don't you know this is a library? Yes, Miss Beverly. Awful children. Dúfam, že It's tej not sa dá like čo anybody stane. else is in here. We can go somewhere else. I'll go get Mr. Hop. Ideme po mistru Hopa Čipa. Stal sa mi to? On spadol. Oopsie. I must have left you too close to the edge. Podľa mňa ne. Podľa mňa prišiel, ale on mal také zlé nohy, že spadol na zem z toho. Zľakol, ty vole. Hund. Takže naháňačka. OK. Ja má noha. Mistrov Playhouse sa kúka na... Otočil s očkom. Anglizou. To čo? Tak sa jej premenili oči, bro. To my ideme. Teraz tu sú na svoj auta, bro. No dobré. A co ja mám ísť? Vy ste ho videli? Tu bol Mr. Strips. Fakt, ľudia, keď ste ho nevideli, tak si to otočte. Tam bol Mr. Strips. Fakt, ľudia. Písam, že tam bol Mr. Strips. Ľudia si... no dobre, tak ja som dead. Ja sa bojím upratováčky. Ona keď ma chyci... To čo tu pes utek? On... To kde sa ten pes teleportoval? Čo to bolo?
Musím stade. Oh. Kde je? Išla hore. Kde išla? Ľudí, kde išla, sa jej bojím. To je taký kačere z toho, tá upratovačka. Kde mám ísť? Do Riti. Ja hľadám vlastne Mr. Hopa. Nie. To čo je ľudia za upratovačku, kámo, ja takú neznášam. To je zlá. Co? Co mám ísť? Cože? What the fuck? What the fuck? What the fuck? No dobre, idem. Ja sa strašne bojím, kamo. Ľudze moji. A ja zem mám ísť, ja to pre mňa budú schody dole. Zomri váza. Ok, ideme ďalej. Som sa posral. A to ja som mal vidieť, ty vole. Ja idem zrazu, ty vole. Som sa posral, mať. Poďte sa, hej. Je stripsik. Strips! Vidí strips. On tu už nebude? Strips tu už nebude. A tu jak kamo, ja som ty vole, bol od nej 50 metrov, ona ma aj tak videla. Let's find Miss Bow. Kto ma videl? Povedz mi, kto ma videl? Ja... Čo? Ja my sme sa vôbec nepohnuli, ty vole. A to už na takú 17 minút. Ja mám noha do riťky. Au. Bolí ma noha. I like Miss Bow. But my mom is dole. Oh my... Som v pásci. Do riťky. Je tu. Jak som ju ja ošíkal. Pani. Pani, kde idete? Pani. Jaj, bože. No musíme aspoň toto prejsť. Ja to neznášam. To čo je, kámo? To je najhoršia hra celého sveta. Idem do svojej izby, ja to kašlem, to ser. That is behind the door. I'm behind the door. Ideme dolej, bum, bum, bum. Ideme dole, ej, bum, bum. Ideme dole, celý čas. Na, bum. Dobre, dal som to. Už. Teraz mám ísť tu. Aby ste videli to tu Mr. Bo.
Bodoriky. Tu tak bola, tu prišla, tu tak sa na mňa kúkala. Tu. Keď ste to nevideli, točte si videjko. Či pretočte. Kde mám ísť vás? Ja sa bojím, to je taký note. Please clean up after yourself if you see the kitchen. Thank you. Matron Ruth. Matron? OK. Červená vaza. How did you get all the way down here? Kde je? Ja ho nevidím. Top. Ja som ho nevidel. Children room, to mám ísť... Ty vole, a teraz to je vidno, že... I don't know what you're playing at, Esther. If I catch you out of bed again, you'll be spending the night in the cellar. Do I make myself clear? Yes, Miss Beverly. Bed, now! A dobre, aspoň som nemusel toto. No čo s tým máte problém? Máte s tým problém? Čo? No tak sa nezobudzáte, deti. Jo spať. Dobre ľudia, toto by bolo z dnešného videjka všetko. Dajte like, odber a ja sa s vami lúčim. Čau. Pum.